Pozdravujem všetkých, dúfam, že ste dobre opäť naladení a pripravení vypočuť si ďalšiu zaujímavú tému a postrehy. V prvom rade by som chcel vyjadriť úprimné poľutovanie, sústrasť nad tým, čo sa stalo na Morave, v okrese Hodonín, Žeclav. Naozaj je to dôvod na zamyslenie, že klimatická zmena a v podstate môžeme povedať, aj toto európske podnebie nám prináša nečakané prekvapenia v podobe tornád. Ja si myslím, že to, že to bolo vzduchovou čiarou iba pár kilometrov od štátnej hranice a že to bolo len pár kilometrov od Bratislavy, je dôkazom toho, že naozaj klimatické zmeny sú na veľkom zostupe. Je to téma, ktorá by sa mala riešiť. Myslím si, že mali by sa tieto veci otvárať a diskutovať o nich, ako pomôžeme samozrejme celkovému ovzdušiu a celkovej klíme a môžeme povedať zeleným líniám, ktoré by sa mali naozaj prenastavovať, pretože naozaj to, keby došlo do Bratislavy a bolo by to v Bratislave niečo také, tak tam by bolo niekoľko stovák, myslím si, že aj mŕtvych a mohlo by to mať ďaleko rozsiahlejšie následky. Takže po tejto stránke si myslím, že je to veľmi na zamyslenie, čo sa deje a je naozaj otázka len krátkeho času, kedy niečo takéto príde naozaj na Slovensko a prekročí to tú hranicu a príde v podstate v podobe tornáda a klimatický zmien určite niečo menšie alebo väčšie aj na Slovensko. To je viac než isté, že tieto veci sa opakovať budú a stupňovať sa budú. Ale čo je v tejto chvíli aktuálna téma je to, že takí ľudia ako je minister obrany Naď, ktorý je doma zalezený v hrubej borši a nevychádza, pretože má pred domami protesty, jednoducho mal okamžitým, tak ako on má vo zvyku, rýchlym vyjadrením sa pred kamerami, okamžitým klusom naklusať a vyslať záchranné zložky v rámci vojska. Okamžite nasadiť finančnú pomoc, to sa týka prezidentky Čaputovej, pretože čudujem sa, že do Bieloruska posiela Čaputová peniaze na nejakú liberálnu opozíciu, ktorá má zosadiť v podstate Lukašenka. A tu nedokáže okamžite zriadiť pomoc a poslať ľuďom, v podstate Čechoslovákom dá sa povedať, peniaze a nejakú okamžitú sanáciu, okamžitý problém. Za najväčší problém vidím, že Naď absolútne nie je súčinný, absolútne nekoná a jednoducho ústa otvára tam, kde nemá a nekoná absolútne zo svojej pozície. Minister obrany mal okamžite o polnoci alebo proste pár hodín potom, ako sa to udialo, poslať vojenskú techniku. Všetci mali jednoducho ústavní činitelia ísť sa pozrieť na toto miesto nešťastia a nie len veľké bubu, veľké reči, proste vytlkať z toho proste z nešťastia druhých ľudí nejaký kapitál a politické body, ale obzvlášť minister obrany, minister vnútra a samozrejme prezidentka Slovenskej republiky mali okamžite poslať peniaze. Nie do Bieloruska, nie tým, ktorí chcú zosadiť Lukašenka a liberálom a opozícii, ktorá robí prevrat v krajine, ale našim ľuďom, našim bratom, ktorí si to zaslúžia. Takže to si myslím, že po tejto stránke opäť zlyhali. A ja vám teraz ukážem, neviem, či vám teda neuniklo, že ako minister obrany Naď je zbabelý a ako minister Naď jednoducho proste zostal doma. Takže ja vám to ukážem, ak to takto uvidíte. Možno vám to ušlo. Koľko ľudí sa zišlo pred domom Jaroslava Naďa. Pozrite sa, asi to uvidíte takto horšie, takto. Otvorenejší a férovejší Slovák voči nám, Slovákom. Tak v tomto dome Jaro Naď v hrubej borši zavretý, zalezený. Tým, že Matovič si vycvičil svojich potkanov, takže vlastne správny potkan nevylieza z nory. Takže vidíme protest. Chceme žiť v miery a nechceme sa dostať do vojenského konfliktu.
už vôbec nie do konfliktu s Ruskom. Pretože Rusko je naša bratská krajina, ktorej vďačíme za veľa. Presne tak. Rusku vďačíme za veľa. A práve Jaroslav Naď ako americký prisluhovač jednoducho likviduje vzájomné vzťahy slovanských národov. A tu vám chcem ukázať, že došli teda do hrubej borše, došli Jaroslavovi Naďovi včera protestujúci zaklopať vo všetkej slušnosti a početnosti. A samozrejme, že Jaroslav Naď, ktorý bol doma, pretože viem podľa toho, čo tu som videl, ako sused z hrubej borši je jednoducho zalezený a on naozaj nevychádza. Musím vám povedať, že je to človek a typ človeka, ktorý je tak bez chrbtovej kosti a bez akýchkoľvek morálnych charakterových vlastností, tak prehnitých, pokrivených charakterových vlastností a skutočne ťažko hľadať slov na Jaroslava Naďa, pretože Jaroslav Naď je jednoducho ten najnižší level, ktorý vôbec v slovenskej politike je. A treba povedať, že nemal ani len odvahu, keď mu zazvonili a keď ho poprosili, aby išiel von, nemal ani len odvahu ísť von, zatiahol žalúzie, zostal zabednený vo svojom bunkri, pretože on ako nevojak je zvyknutý liesť len do bunkrov. A samozrejme, on si vo svojej hrubej boršičke vytvoril, Jarušenko Naď, tento bunker, z ktorého sa bojí jednoducho vychádzať, pretože vlastní občania v hrubej borše ho oplúvajú, to je všeobecne známe, že dostal tam jednoducho v krčme bitku to, čo tu jednoducho mal proste tie odreniny. No a samozrejme, ľudia došli diskutovať. Jaroslav Naď opäť len ukázal, že sa bojí a bojí sa jednoducho pred ľudí vstúpiť. Takže tu vám to len ukážem. Mali tam samozrejme aj policajtov. Policajti tam jednoducho proste boli. Pozrite sa, tuto to uvidíte. Toto je jeho dom, zaparkované auto doma. Policajti tam boli, všetko si to točili. No a ľudia tam jednoducho taktiež boli. Národovci, slovenskí zanietení voliči. No a došli to vysvetliť Jarovi Naďovi, že čo si to dovoluje v rámci politickej činnosti narúšať vzťahy s Ruskom a zároveň ako vlastizradca skutočne blokovať vojenskými operáciami a vojenskými silovými zložkami, ktoré nasadzuje na Slovákov, na testovanie, na vakcinovanie a hlavne na nezmyselné nákupy môžeme podať v čase, kedy Slovensko potrebuje úplne iné peniaze prerozdeľovať, tak Jaroslav Naď sa nám ukazuje, že jednoducho Slovensko má hlboko, hlboko v paži. Treba len povedať, že v hrubej borši sa jednoducho Jaroslav Naď zdržiava. Ja vrelo doporučujem všetkým ostatným, aby ho navštívili pred jeho domom, aby mu zvonili, aby mu zaklopali, aby ho pozvali von na debatu. Samozrejme, všetky tieto protesty, ktoré sa budú týkať usporiadateľov v prípadných ďalších protestov a prípadných ďalších návštev Jaroslava Naďa pred jeho domom, vrelo doporučujem a vrelo podporím a zúčastním sa týchto pochodov. Samozrejme, že keďže v hrubej borši bývam, tak jednoducho nemám problém vás kedykoľvek v tejto veci podporiť. Jaroslav Naď je typ človeka, ktorý jednoducho nevychádza. Nekomunikuje s ľuďmi, on je veľký hrdina a veľký dôležitý, malý vzrastom a veľkým egom dôležitý človek pred objektívom, pred kamerami, svojou aroganciou, drzosťou, hlúposťou, sebavedomosťou a primitívnosťou jednoducho je hrdina len pred kamerami a v prípade, že má za sebou ochranku. Keď je doma, v hrubej borši, v tejto diere zavretý, tak jednoducho vtedy je takýto maličký. A to je, milí priatelia, obraz o tom, že vlastne ako takíto ľudia, ktorí sú len v dočasnej funkcii, sa následne po odovzdaní funkcie a zbavení funkcie budú báť chodiť vôbec po uliciach. Pretože tu už prvý dôkaz je toho, že ľudia ho chcú vyzvať na debatu a vlastne on je zalezený a bojí sa. No tak tu vidíte, že
keď skončí on politický výkon funkcie ministra obrany, kedy mu bude proste všetko odňaté a budú títo ľudia trestaní za zločiny, ktoré napáchali počas hromadného kolektívneho testovania formou vojenskej operácie a vojenskej sily, ktorá bola použitá na slovenských občanoch, tak potom tento človek zistí, čo to bude, ako bude chodiť medzi ľuďmi, keď ho už vlastne dneska tlčú, bijú, oplúvajú a jednoducho nedajú mu pokojne spávať a dýchať. Takže ja si myslím, že taký človek ako Jaroslav Naci to skutočne zaslúži všetkými desiatimi a ja sa veľce usmievam z toho, že vlastne z toho jeho charakteru, ako toto predvádza a ako sa vlastne ešte viac potupuje a ponižuje pred Slovenskom. Takže toľko, zostávajte so mnou, majte sa pekne.